Madam, volali ste ma? Niečo pri vás, Viktorko. Zavrite dvere. Sadnite si. Sa ma bojíte? Bol by som nerád, aby sa zopakoval ten incident. Sadni si. A to ja v službe nesedím. Sadni si! Ja som zvyknutá dostať všetko, čo chcem. Teraz si ty to, čo chcem, takže hupsneme na to. Či sa ti to páči, alebo nie. Ja si vyberiem zuby, zažiješ takú rozkoš, ako nikdy v živote. Toto je harašment. Ti dám taký harašment, že sa ti oči prevrátia. Madam, keď neprestanete, som nútený vás nahlásiť. Aby bolo jasné, panáčik, tvojho najvyššieho bosa Krakena má takto omotaného okolo prsta. Ak ma teraz nepretiahneš, máš padáka. Ježišku na kričku. Správne. No, ale keďže vidím, že máš problém s tým tvojim harašmentom, tak choď, keď budeš pripravený, potom sa vráť. Ďakujem. Chlapče, a neopováž sa o tomto niekomu povedať. Každého, o kom sa dozviem, že si to povedal, zničím tiež.